Ahojte, ja sa volám Mišo Haring, no a dnes vám porozprávam niečo o medveďoch. Na svete žije 8 druhov medveďov, u nás žije medveď hnedý, ale sú to napríklad aj iné druhy, ako medveď biely, medveď čierny, čiže u nás v našich podmienkach tzv. Baribal, ale potom je to aj medveď panda napríklad, alebo ušatý, piskatý, okuliarnatý alebo medveď malajský. Zároveň aj s vlkmi patrí medveď medzi tzv. Tých doktorov lesa, čo znamená, že naozaj ten les čistí od uhynutých zvierat, slabších alebo nejakých kadáverov. A ďalšia jedna z takých veľmi významných funkcií medveďa v lese je to, že vo svojom trúse dokáže roznášať v podstate semienka a takto ich vlastne rozprestreť po krajine, a čím sa zvyšuje v podstate tá skladba nejakých lesných porastov. Čo je zaujímavé, je, že medveď patrí aj medzi tzv. Mytologické alebo totémové zvieratá a v našich podmienkách to je napríklad vidno na erboch niektorých obcí, ktoré majú toho medveďa priamo v týchto svojich znakoch a znamená to aj to, že medveď sa kedysi nachádzal na celom území Slovenska a momentálne žije teda v podstate na strednom a severnom Slovensku a je vysoko naviazaný na pokrývku lesa.